Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto. No a hlavne priaznivcov CF Moto, sme tu na motocyklovom zraze CF Moto, štvrtom motocyklovom zraze CF Moto. Rožňové pod Radošťom. No a máme tu úplne novinky na sezónu 2024. Sedím na 700 MT. Dal som si prvých pár metrov tuto v kempe. Len tak na ľahko, ako ma vidíte. No, mám také prvé poznatky, ktoré by som vám nazdielal, alebo sa podelil s vami o ne. Čiže, ako vidíte, veľmi dobre sa na nej sedí. Máte tu kvázi takú, povedal by som, ochranu proti vetru, nefúká vám na kolienka vám nebude fúkať. No a nádrž je príjemne úzka, čiže veľmi dobre sa ide s touto motorkou alebo s týmto motocyklom aj v stupačkách, čo som si vyskúšal, veľmi dobre sa manévruje. No a aj keď je to prekopaná 650, ktorú sme v lani skúšali, ak si pozrete OKR Moto videa, tak tam nájdete pôvodnú takúto motorku 650. No a musím povedať, že ten nový prekopaný motor 700-kový je fantastický, ako strašne ide za plynom. Veľmi milo ma prekvapili, aký je živý, ako veľmi dobre reaguje na pridanie plynu. Čo ma prekvapilo, je to druhý motocykel CF Moto, ktorý skúšam dneska. Všetky veľmi dobre brzdia, čiže tie brzdy odvádzajú veľmi dobrú prácu. Tu dostanete za fantastickú cenu veľmi živý, veľmi príjemný motocykel. Vidíte tu obrovskú ochranu, čiže môžete tento motocykel v podstate položiť bez toho, že by sa niečo stalo. Spomenul by som geniálne nové ovládacie páčky, klasické brzdy, ktoré má aj 800 MT. Ja si myslím, pekný dizajn. No a tá čierna farba tomu motocyklu určite pristane, čiže za mňa palec hore. Fantastická motorka za fantastickú cenu. Budeme ju skúšať na tomto teste pre vás. No a potom sa s vami podelíme o tie naše ďalšie pocity a dojmy z tohto motocykla. No a ešte by som spomenul, že je to druhý motocykel CF Moto, ktorý som skúšal, a všetky majú v sérii taký fajn zvuk, čiže možno, že ani nebudete potrebovať nejaký tuningový výfuk. Čiže ešte raz, som rád, že ste tu s nami. No a chcel by som vás poprosiť, prihláste sa na odber našich videí OKR Moto. Ahojte, čaute.